Sme v mentalite nedostatku. Žijeme mentalitu nedostatku. A opakom mentality nedostatku je mentalita hojnosti. A my tým, že sme nastavení na mentalitu hojnosti, rozmýšľame asi nasledovne, všetkého je málo. A keď si nezoberiem, tak nebudem mať. A to v časoch, ktoré končili nežnou revolúciou, za tých 40 rokov dokonca sa hovorilo, že keď nekradneš, okrádaš vlastnú rodinu. A to bolo bežné. Keby ste si pozreli po našich domoch, a v pivniciach, v garážach a tak ďalej, koľko je tam vecí, ktoré sú úplne zbytočné. A išli sme okolo nich a mali sme tu možnosť, tak sme to zobrali. Čiže ďakujem za tú nahrávku. Hovorí sa tomu myslenie spôsobom výhra, prehra. Ja vyhrať, ty prehrať. Povedzme s tým nulovým súčtom. Čiže to je niečo, čo z dlhodobého hľadiska ten, ktorý stále prehráva s nami, tak sa odpája. Tam sa naozaj tá dôvera narušuje. Ten opačný svet je svet výhra, alebo výhra, žiadna dohoda. Čiže je možnosť taká kombinácia a o tom sa hovorí, že to je vlastne nastavenie hojnosti v nás. Všetkého je dosť a keď dám, ešte viac dostanem. Ale vrátim sa k prvej nie ľahkej otázke, či teda priveľa dôvery neškodí. A teda čo vlastne s veľa dôverou? Je niekto, kto by sa podujal na to odpovedať? Ja možno len tak úplne krátko. Poznáš náš produkt a si v podstate z branže. Ako som povedal, chcem, aby nám naši čitatelia verili, tak preto tie naše fakty ale strašne preverujeme. Takže to ti možno asi bude stačiť. Úplne vľavo mikrofón, poprosím. Nepočuť. Aha, nepočuť? Nepočuť. Raz. 2, 3 a mám to tu. Takže u nás napríklad v Dobrom Anjelovi sa často stretávame s tým, že my dávame peniaze rodinám, kde je choré dieťa, kde napríklad dieťa má rakovinu alebo má cystickú fibrózu. A často sa stretávame s takou otázkou, momentálne pomáhame okolo 3000 rodinám a máme nejakých necelých 80 000 darcov Dobrých Anjelov. Či sa tie peniaze nezneužívajú? Či tie peniaze, ktoré dáme do tej rodiny, či ich, poviem príklad, neprepijú tí rodičia, či sa skutočne dostanú na pomoc dieťaťu a či to máme pod kontrolou nejakou. A my keď sme práve o tomto probléme dôvery uvažovali, tak sme mohli spraviť dve veci. Buď sme mohli spraviť to, že sme mohli zaviesť veľmi prísne opatrenia na to, aby sme zistili skutočne, ja neviem, dávali by sme nejaké potravinové poukážky alebo niečo a tak ďalej. Kdežto, keď tá rodina je chorá, keď to dieťa je choré, tie potreby sú veľmi rôzne. A my sme to potom napokon sa rozhodli, že to nebudeme riešiť tak, že budeme tie rodiny preverovať, ale budeme im dôverovať. Sám viem, dostalo sa nám do uší, že sa peniaze niekde prehrajú, prepijú od nejakej rodiny. Napriek tomu, aby sme my pristupovali k nejakým opatreniam, neverím, budem preverovať, nedám, zastavím, tú dôveru dávame. Môže sa stať, ja netvrdím, že sa nestane, že sa tá naša dôvera zneužije a keď niekto zneužije peniaze, ktoré dávame na pomoc jeho dieťaťu, aby sám tieto peniaze prepil v krčme. Myslím si, že je to jeho vnútorný problém a svoje dôsledky, ja som taký človek, ktorý osobne trošku verím v tú karmu, si poniesie možno trochu sám, ale v žiadnom prípade to nezmení v tom, aby sme naďalej nevyskúšali tú dôveru držať a tú pomoc naďalej dávať. Zobrali mi mikrofón. Raz. Už aj tento hovorí. Ja by som ešte chcela zareagovať na tú otázku, že či príliš veľa dôvery neškodí. Ja v biznise, ako som povedala aj pri svojej prezentácii, nemôžem robiť všetko. A keď chcem si vychovať ľudí, ktorí budú tie veci, ktoré ja robím teraz, robiť za mňa, tak im musím dať tú dôveru a musím im dať plnú. Musím im tú dôveru dať aj pri veľmi dôležitých rozhodnutiach a musím sa spoľahnúť na to, že chybu neurobia, alebo keď tú chybu urobia, že tá chyba je kvôli tomu, že sa oni posunú niekam ďalej a že sa na nej niečo naučia a ja za tú chybu jednoducho musím zaplatiť. Ale to je tá moja dôvera voči tým ľuďom
A áno, môžeme sa baviť o tom, že treba všetko kontrolovať, ale my sme mali takú skúsenosť v práci a teraz to tak akože dosť veľmi riešime, že keď som ja napríklad začala predávať letenky, mňa nikto nič nenaučil, ja som sa všetko musela naučiť sama. Teraz sme sa pokúsili urobiť to, že sme vypracovali rôzne manuály, aby sme tým ľuďom povedzme nejakým spôsobom pomohli, aby sa to naučili a snažíme sa im vždycky dávať pomocnú ruku a zároveň ich teda kontrolovať, že túto sú manuály a podľa tohto robte. A prišli sme na to, že není to asi tá najlepšia cesta a že tým ľuďom treba dať dôveru a oni keď chcú, tak oni budú robiť dobre. A nebudú tú dôveru zneužívať a jednoducho nebudú kradnúť. Takže ja si myslím, že príliš veľa dôvery jednoducho neškodí a áno, súhlasím s tým, že možno si treba vybrať tých správnych ľudí, ale oni sa odfiltrujú sami. Ak chcete žiť život v tom, že budete všetko preverovať a dôkladne na všetko sa pozerať a fakt ako budete kontrolovať každý jeden špendlík v tej firme, že či ide na to správne miesto, na ktoré vy ste to určili, tak sa jednoducho zbláznite. Toto sa podľa mňa nedá. No ja mám aj všetko, aj port, aj všetko. Ja mám takú jednu vec, ktorá je dôležitá k tomu výhra. To je o tom, že či mám od toho druhého záujem, ak od toho druhého záujem mám, či mám kapacitu mu porozumieť, lebo to nie každý má, tú kapacitu. A potom, ak mám kapacitu mu porozumieť tomu druhému, či mám to tretie, a tomu ja hovorím otvorenosť preňho pre príležitosť, aby niečo urobil. To je niečo podobné, čo si rozprával. A tieto tri faktory vytvárajú vôbec priestor preto, aby sme fungovali s druhými na báze výhra. Lebo to není jednoduché dôverovať. Ďakujem. Zážitok z praxe tiež. Bol som pozvaný do veľkej spoločnosti nadnárodnej, kde téma delegovania je vážna téma. A oni majú ako hlavný svoj cieľ je bezpečnosť. Je to ťažká industria, takže všetci v tej firme, a je ich tam viac ako 10 000, majú hlavný svoj cieľ bezpečnosť. Tá sa scoreboarduje každý deň, koľko bolo pracovných úrazov, koľko je úrazov fatálnych, teda že niekto zomrie, lebo tvrdia, že keď niekto zomrie pri ich práci, tak ich práca nemá zmysel, ich služba je bez zmyslu v tej chvíli. A v tejto spoločnosti som robil kurz Speed of Trust, rýchlosť dôvery. Čo to znamená? V určitom okamihu ten management bol polovička slovenský, polovička zahraničný. A odrazu ten chlapec z toho zahraničného segmentu akože zdvihol ruku a hovorí, že ja nedelegujem, ja nedôverujem. Lebo viete, čo sa mi deje? On odrazu zostal taký až obarený tou chvíľou a hovorí, keď odchádzajú odo mňa moji podriadení, tak idem k oknu sa pozrieť, či má na hlave prilbu, či má už rukavice, či sa drží zábradlia. A potom sám tak krásne o tom hovorí, to znamená, zo mňa jednoznačne ide informácia, ja ti neverím. Takže dôvery nikdy nie je dosť. A u nás naozaj nevieme delegovať. My máme úplne... Delegovať znamená s úplnou dôverou ti to zverím. So všetkými právomocami. A jak Táňa krásne hovorila, za chyby, ktoré spravíš, rád zaplatím, lebo sa naučíš. Ale ako náhle ten človek hrá len hru, to veľmi rýchlo spoznáte. A ak máte takto nastavenú kultúru firemnú, tak sa vám stane to, že nie vy ako líder alebo boss po starom to musíte kontrolovať. Tá kultúra, ktorú ste tam priniesli, tá sa stará o to, aby sa takéto veci nezneužívali. To ľudia medzi sebou veľmi rýchlo vyriešia. Krásny prípad Gabo, keď hovorí, to si medzi sebou redaktori veľmi rýchlo urobia poriadok. Druhýkrát ponúknú šancu, tretíkrát, a keď sa to nestane, autobus náš ide do inej zastávky. Môžeš vystúpiť, keď nechceš ísť s nami. My ideme inde. Takže nebojte sa, dajte viac dôvery a ozajstné delegovanie, ja sa spolieham, všetky právomoci, nech sa páči. Už to vypúšťam z hlavy. Ja sa venujem iným veciam. Nech sa páči. Mňa ešte napadla jedna vec. Vládo, ty si v tvojej prezentácii hovoril, že
že možno to, ako rodičia dávajú dôveru deťom, tak potom sa to tak prejavuje ďalej v tom ich živote. Mňa teraz napadla jedna vec, ja keď som bola puberťačka, možno zaujímali chlapci, tak proste som veľmi často bývala dlho vonku a prichádzala som neskoro domov a nikdy to nekončilo tým, že by som dostala nejakú facku a kde si bola a čo si robila a proste ako to, že nie si o 6 doma a neučíš sa. Jednoducho moji rodičia mi verili a nikdy ma nekontrolovali, čo robím. Proste nechali ma von, keď som prišla, tak som prišla. Samozrejme, ja som to nezneužívala, nechodila som po polnoci, ja som vždycky bola do tej 9. alebo pred zotmením doma. A moja suseda ja som bývala v bytovke, vyrastala som proste v dome, 3 deti sme boli v jednej malej izbe a moja suseda mali postavený veľký dom, kočka, ten istý vek, rodičia ju neuveriteľne kontrolovali, ona proste musela o 4:00 byť doma a keď o 4:00 doma nebola, tak mala brutálny výprask a stalo sa potom to, že ona keď odišla na strednú školu, tak vlastne bola mimo domu a nikto ju nemohol kontrolovať, tak namiesto toho, aby chodila na internát, tak ona chodila bývať k nejakej kamoške, rodičia o tom nevedeli, začala brať drogy, začala brutálne zneužívať to, že nemala nad sebou žiadnu kontrolu a ja som úplne bez problémov bývala od 14 rokov sama na priváte, nikto ma nekontroloval, bývala som na priváte v dome u jednej pani, kde som mala izbu, kde ona častokrát na 2 mesiace odišla preč, tak možno je to naozaj tá pravda, že to, čo proste tým ľuďom dáme, tak to sa im vráti. Aspoň ja teraz, keď sa nad tým tak zamyslím, tak mňa rodičia nikdy nekontrolovali a proste tú dôveru mi dali a možno preto sa aj ja tak snažím teraz pristupovať povedzme aj k ľuďom v zamestnaní. Ja teraz na teba nadviažem, Táňa, pretože ja som bola neskutočne naivná. Teda až tak som dôverovala, že som bola naozaj naivná, takže som naletela každému a keď mi niekto povedal, že toto je červená na zelenú a ešte mi to 3-krát prizvukoval, tak som začala o tom premýšľať, či to naozaj predsa len nie je červená, keď on to hovorí. A vychádza to práve z tej rodiny. Pretože ja poviem taký jeden príklad, tu na hore sedí aj jeden mladý od nás, ktorý je môj kolega v práci. Ja som bola na služobke, moja mama bola pri deťoch doma a ona je naozaj taká tá ciganka, že vocať, pocať. A boli sme dohodnutí s Milošom, že príde ku mne domov prespať. Zabudla som to mame povedať. Vyzeralo to tak, že Miloš zabuchal, moja mama otvorila, Miloš sa na ňu prekvapene pozrel, videl ho prvýkrát, ona jeho tiež prvýkrát a hovorí, ja som tu mal dnes spať. A mamka mu otvorila dvere a hovorí, no poď, chceš polievku? Prespal. Ja som máme až na druhý deň som jej povedala, že teda mal u nás spať Miloš, a ona hovorí, že hej, už sme spolu aj vonku fajčili. A veľmi veľa dôvery v ľuďoch je a tam ja možno by som odpovedala na to, že áno, ja to vnímam tak, že niekedy je dôvery veľmi veľa, ale rozlišujem medzi tým, že čo je dôvera, čo je opatrnosť a dnes som dostala taký input, že možno skôr veriť intuícii a na základe tej posudzovať či už ľudí, alebo kontakty, alebo možno vytvárať vzťahy, pretože častokrát ten prvotný impuls a to, čo ide z toho človeka, je oveľa dôležitejšie, než to, čo nám povie. Takže len toľko. Ďakujem. Skúsme ďalšiu otázku alebo inú tému otvoriť. Je niekto, kto by sa zapojil do diskusie? Áno, vzadu. Poprosím, tam slečna v žltom svetri. Mňa zaujala tá štatistika, keď ste hovorili o 50% rozvodovosti v Bratislave. A mňa iba zaujíma, že čo si myslíte, že sú nejaké tie hlavné dôvody? No, ono to má asi tiež štatistiku, ja takú moju osobnú. Úprimne ku mne, keď prichádzajú páry zo 100%, tých párov je v nich 60% nevera. To znamená, že ľudia naozaj zlyhajú v tej oddanosti a záväzku. A tých 40% sú vážne partnerské konflikty, kde teda nevera, ktoré nevyústili v neveru, ktoré na konci hovoria, že my si vôbec nerozumieme. Ja vôbec nechápem, z koho som si to zobrala. Alebo naopak. A ja mám skôr takú ako čo sa mne zdá oveľa dôležitejšie ako to, že či tam je nevera, alebo či si nerozumejú, či majú kapacitu tí ľudia
rozprávať o tom spolu, čo prežívajú. Ako sa cítia, bez toho, aby druhých obviňovali. Lebo niekedy máme kapacitu hovoriť, ako sa cítime a povieme ty hovado. Takže to je to skills, alebo to... Zručnosť. Hej. Takže... tak. Takže na druhej strane, a to chcem povedať ako veľmi, že ešte podstatnejšie ako nejaká zručnosť dorozumievať sa, lebo tu nemajú mnohí ľudia na Slovensku a ani sme k tomu není učení, aby sme ju mali, je schopnosť mať rád a nie len vtedy, keď z toho získavam, ale mať rád toho druhého. To je o tej vnútornej kapacite mať rád. S presahom mať rád. A sa obávam, že to je ťažké a to je u mňa v manželstve, to je naozaj ťažké. Nadviažem ešte na tú otázku. Tiež Centrum obnovy rodiny, veľmi podobná aktivita, ako robí Vlado. A existuje u nás už štúdium, ktoré sa volá Náuka o rodine. Je to normálne magisterské štúdium 5 rokov. Končil som to teraz nedávno, čiže mám to za sebou. V mojom veku som prežíval stres, keď prišiel skúšajúci neskôr, ako bolo dohodnuté, že mi vyprchávali veľmi rýchlo tie informácie. Takže som sa vždy pýtal, prosím vás, kedy príde? A oni povedali, no o tej 11. tak ešte dobré, ale keď už to bolo o 2. márnosť, už také diery sa tam objavovali, ale dá sa to, čiže aj v takom veku je dobré sa do toho. A tam som objavil jednu úžasnú vec, možno to pomôže v tom pochopení, že človek, akoby poslanie človeka som objavil, že je byť darom pre druhého. Rozhodnúť sa byť darom pre druhého je moje osobné rozhodnutie sa. To je akt mojej slobodnej voľby. Ako náhle nechcem, aby ten môj najbližší bol darom pre mňa a neurobím si z neho predmet, akoby na to, aby som ja tie svoje potreby mal nejako nasýtené, čiže nezoberiem si ho ako dar a nútim ho, ty musíš byť darom pre mňa, vhod alebo nevhod, tak tá opačná pozícia je, ja chcem byť darom pre teba. A to znamená všímať si toho druhého, čo má ozaj rád a byť darom. Teda je to osobné rozhodnutie. A tam často prežívam ešte inú dilemu, keď sa ma ľudia pýtajú, už som to s mužmi viackrát zažil tú scénu, keď prišiel veľmi teda taký, už odchádzam, buchnuté dvere, všetko. A pýtam sa na záver, prečo? A on tak na to hovorí, necítim sa, ja necítim k nej už vôbec, ale vôbec nič. Vyprchal cit lásky. A v mnohých farbách, a ja hovorím, a kedy si naposledy urobil voči nej skutok lásky? Sa na mňa pozerali, či som debil, čo sa o to pýtam, keď on voči nej nič necíti. A to naozaj je krásne, že princíp funguje a potom nasleduje niečo. Čiže princíp, hovoria si to, keď urobíš skutok lásky, cit lásky sa dostaví. Keď nerobíš skutky lásky, pocit lásky nebude. A to fantastické na tom je, že to je moje rozhodnutie a u mňa sa rodí ten pocit, že som zažil pocit lásky. Keď si pozriete od malinkého decka, keď zapne ráno televízor už o tej 6, pol 7 a posledný nočný film, ktorý teda už je viac porno ako čokoľvek iné, všade nájdete jednu a tú istú tému. Keď nemáš pocit lásky, choď preč. Nájdi si iný vzťah. Vykašli sa na to. Hľadaj pocit lásky. Ja kričím všetkým týmto, ste zbesneli. Sedliacky rozum. Pocit lásky až vtedy, keď je skutok lásky. A skutok lásky robíš ty voči tomu koľkokrát? Ja hovorím veľakrát. 10, 15, 20. Koľko sa s ňou už nerozprávaš? Koľko si ignoroval? Tak 2 roky. Hovorím, tak 2 roky skutky lásky. Zbesnel si? To ja 2 roky tam budem chodiť a áno, 2 roky tam budeš chodiť, čak 2 roky si skúšal ju nemať rád. Takže toto je téma častokrát, prečo sa ľudia, ako ja vidím, rozchádzajú, je, že ten druhý je pre ňo predmetom na ukojenie svojich potrieb. A zabúdajú, že on je osoba. Má úplne rovnaké, krásne Vlado hovorí, on vidí svet inak. A tí dvaja vidia svet každý úplne inak. V tej rodine sú vždycky 2 svety dospelých a koľko je detí, toľko svetov, ešte viac. Čiže nájsť prienik týchto svetov je o tom byť darom.
podľa mňa je to o tom mať odvahu byť odmietnutý, lebo to ešte neznamená, že keď ja urobím skutok lásky mojej žene, že mi za chvíľku nepovie, že ten malý už dávno mal byť prebalený, alebo mi nepovie, miláčik, mám ťa rada, ale choď vyniesť smeti. Takže to je aj odvahu uniesť to, že ten druhý sa na vás hnevá a že v istej chvíli je vašim nepriateľom. Je to o dôvere, lebo on je len človek. A tiež zlyhávame, ako každý z nás zlyhávame od rána do večera často. A tá dôvera je v tom, že napriek tomu, že to tak je, tak toho človeka mám rád. Čítal som jednu knihu nedávno, veľkú polemiku to vyvolalo okolo, ale aj vo mne samom. Ten autor hovorí, že žijeme v zvláštnom svete, keď nám do hlavy tlačia kapustu veľmi, veľmi veľkú, hovoria, že človek má potrebu byť milovaný. A veľmi intenzívne o tom mnohí hovoria a on tak úplne radikálne to zastavil a hovorí, nie, človek nemá potrebu až bytostno byť milovaný, človek má potrebu milovať. A hovorí, ako náhle preklopíme v sebe tento rozmer a prestaneme akoby vyžadovať tú lásku, teda prestaneme byť závislí, ale objavíme, že my sme ten zdroj lásky, že my to máme v sebe. My keď sa rozhodneme milovať, tomu nemôže nikto zabrániť. Je to naše rozhodnutie. A opisovali tam krásny príbeh, že väznica, taká najťažšia v Amerike, čo bola, a už ju zrušili, tak keď sa pýtali tých, ktorí prežili to najťažšie, neviem, hlboko v podzemí, museli tí ľudia žiť roky o samote, že čo im najviac chýbalo, oni hovorili, najstrašnejšie bolo, že som nemohol prejaviť, že niekoho mám rád. Všetko sa dalo uniesť. Ale to, že som to nemohol urobiť, to bolo najväčšie moje utrpenie. Je to zvláštne, takže mať rád aj, keď musím nosiť smeti von. A čo? Taký je život. A je to krásne. No. Takže ďalšia otázočka. Tu vpredu, nech sa páči. Možno neviem, či neotvorím príliš veľkú tému, ale skúsim. Na pána Béra mám otázku. Ja som sa práve počas volieb, kým sme čakali na tie prvé výsledky, bavila s jedným poľským kňazom. A on mi definoval vlastne, ako funguje investigatívny reportér u nich v Poľsku. Ako idú po prípadoch, idú po kauzách a nehrozí im, že ich hocikto z vlády alebo z firiem, po ktorých teda idú, zažaluje za útok na ich osobu. Niečo týmto štýlom. A myslíte si, že je šanca, aby ľudia verili vládam, aby verili médiám, pokiaľ... Dobre, v našej spoločnosti, nech tú otázku naozaj položím. Ďakujem. Ja si myslím, že vždy je šanca, najprv, aby verili médiám. Čo sa týka investigatívnej žurnalistiky, tam som ja taký skeptik, že na Slovensku to veľmi nefunguje. Nielen kvôli tomu, že sú obavy z obmedzenia fungujúcich súdov a že keď k niečomu dôjde, že skutočne ten súdca na konci rozhodne tak, ako si myslíme, že stojí právo. Problém je tu aj finančný, že na Slovensku nie je dostatok peňazí v novinách na to, aby sa niektoré prípady detálne rozpracovali. Žiadne noviny nie sú tak veľké na Slovensku, aby zaplatili 3 reportérov, ktorí budú mesiac alebo 2 mesiace pracovať na nejakom dôkaze, že predseda parlamentu skutočne rieši zdravotníctvo a donesú mi explicitné dôkazy. Kvôli tomu, že, ak som povedal, ten trh je tu veľmi maličký na Slovensku a žiadne noviny 3 ľudí si nepustia, že mesiac rob niečo, vinde. Čiže tu ako investigatívna žurnalistika je len taká akože. Ale myslím si, že tie noviny, ktoré sa dnes označujú ako mienkotvorné, majú snahu, aj keď sú teraz isté pochybnosti, ako bude postupovať denník Pravda po výmenách, ktoré sa tam udiali, po výmenách majiteľov a zatiaľ nie je isté, kto tí majiteľia sú a kto celú transakciu zafinancoval.
Ja skôr by som sa obratil na tých jednotlivých ľudí a tých jednotlivých reportérov, ktorí tam fungujú, lebo čo je tam dôležité, že ja si myslím, že v nich nie je nenávisť. Neexistovala ani nejaká, že poviem si, že niekoho nenávidím z tej vlády, ktorá je tam, aj keď všetky médiá, tie mienkotvorné sa javili ako mierne protivládne. Akože nie je nenávisť. Bolo tam hľadanie faktov a tí novinári si mysleli, že to nefunguje dobre. Ale ja skutočne som sa snažil celé 4 roky dostať ako k súčasnému ešte pánovi premiérovi, a aby som sa s ním porozprával, aby som si s ním vypil 2 deci vína a aby som mu ako povedal, že akože ja ho celku mám rád, ale nerobíte to dobre. Hej. Ale na to mi nedal šancu. A skutočne si myslím, že akože aj ten človek môže mať isté ako vnútorné hodnoty, dobré, ale niekde niečo v minulosti možno zlyhalo, neviem, či výchovou alebo čím, že vlastne takáto skupina ako okolo neho tam bola. A niekde sa stala možno chyba, lebo my, ako sme to analyzovali spätne, tak videli sme tam ako veľa tých ľudí okolo neho, ktorí nefungovali, by som povedal, že s kresťanskou morálkou. A to bola taká vec, ktorá tým novinárom vadila. Čiže chcem povedať, že nie všetci sme tí slízki hadi. A skutočne vo veľa ľuďoch ako je tá obrovská kapacita, že aj keď sa rozprávam s nejakým človekom, ktorý nekoná dobre, a ja sa stretávam veľa s tými ľuďmi, ktorí si myslím, že nekonajú dobre. Žiaľ, čo je veľmi zlé, že my to do tých novín ani nemôžeme napísať. My máme tie dáta, tie údaje, vieme, ako to funguje. Samozrejme, keď dôjde k nejakému súdnemu sporu, všetci povedia, že si vymýšľame a nemáme v rukách nič. Paradoxne tí ľudia medzi 4 očami nám všetko povedia, ako to je, hej, ako to funguje. Pre prípad sporov, a že to dostanem do novín, tak poprú všetko. Čiže ja mu viem povedať, že je to nedobré, je to zlé. Oni prikývnú a povedia, že možno nekonajú dobre, ale čo sa im nepáči, že skutočne musia platiť viac, ako platili kedykoľvek predtým, to všimné alebo výpalné. A čo je zlé, že my s tým ako novinári nevieme nič robiť. Nevieme robiť preto, že tie noviny sú personálne, finančne poddimenzované a to je zlé. Ale myslím si, že je podstatné ako tým ľuďom stále hovoriť, že máme kapacitu mať radi. Díky. Veľmi ďakujem. Máme 15 minút do konca našej diskusie spoločnej, tak ďalšia otázka, kto by položil? Ďakujem, vpravo. Ja sa spýtam takú otázku, ešte to tu nezaznelo, že slovo Facebook alebo sociálne siete, že či si myslíte, že nejaké sociálne siete a Facebook vôbec, že či nám pomáhajú byť viac otvorenejší a viac si dôverovať a že či to je tá správna cesta, alebo aký je váš názor? Keď môžeme ja ešte Pre kohokoľvek otázka. Áno, Gabo začne a potom môžeme aj ďalšie. Ja doma som urobil také opatrenie, že vlastne keď dcera chce vyťukať akože Facebook, tak sa tam automaticky to prelinkuje na základná škola Tomášov. A vlastne tak, že ani že mňa nenájdete na Facebooku. Manželka tam v nejakej slabej chvíľky sa zapísala, ale ako prišla na to, že tiež to nie je vhodné využívanie voľného času, tak sa z toho vypísala. Bolo to veľmi komplikované, aby sme sa stadiaľ nejak odobrali a chudere ostali tam stopy nejaké na furt. Čiže ja preferujem nejakú komunikáciu s ľuďmi, ako aby sme napíšme si mailom, hovorme si, stretníme sa, poďme na pivo, rozprávajme sa, telefonujme si večer, ja som priaznivec pevnej linky, takže po 7 mám to zadarmo. Takže veľa volám na východ, lebo ešte ten syndrom emigranta tu stále mám. Takže akože telefonujme si, rozprávajme sa, ale ako tie facebookové komunity, myslím si, že ja to cítim alebo vidím ako u nás, kde žijem, že tie deti to pomerne degeneruje.
nenaučili sa komunikovať medzi sebou tak, aby sa pozerali do očí, nenaučia sa nejakej vyžarovania empatie, nenaučia sa vyžarovania, že mám ťa rád. Proste je to vec, ktorá ja berem, že je to určité ničenie. Potom je tam veľká téma, pokiaľ by ste chceli ešte o blogeroch. Ale to môžeme. Okay. Ale keď tieto sociálne siete, takže narazili ste na človeka, ktorý nie je priaznivec tohto. Ďakujem. Iný? Úplne inú skúsenosť, skúsenosť. Ja som si z nepriateľa urobila priateľa a zásadne pridávam každého za priateľa, pretože mi to príde nefér nepridať si ho za priateľa, keď si ma už konečne našiel niekto. Takže mne sa tam teraz zbiera tá hrba priateľov, ktorá je. Spravidla ani neviem poriadne, kto to je. Ale to, čo sa mi osvedčilo na Facebooku doteraz, je to, že v celku je to dobrý nástroj na to, aby som zistila naozaj tú verejnú mienku. A zistila, čo vlastne mladých ľudí zaujíma, ako ich to zaujíma, akým spôsobom sa je možné k ním dostať a možno celkovo aj ako nájsť nejaký nástroj, ako ich zatiahnuť do nejakých aktivít, napríklad pre mňa konkrétne dobrovoľníckych aktivít. Takže netvrdím, že Facebook je wow, ale minimálne skôr mám z neho toho priateľa, ktorý mi pomáha, alebo skôr ten nástroj, ktorý mi pomáha niečo riešiť. Takže nie som a priori proti. Ja len takú poznámku, že Facebook degeneroval slovo priateľ. Hej, ako to, aby sme si uvedomili. Ja mám takú jednu poznámku, že za každou otázkou je názor. A naozaj, aj keď sa ma spýtate, čo odo mňa očakávate, tak je tam názor, že niečo odo mňa očakávam, alebo tak. Takže možno máte vlastný názor, ak by ste ho povedali, lebo môže byť cenný. Ja si myslím, že ako tá otvorenosť ľudí, ktorú oni dokážu, podľa mňa ako pred 50 rokmi by to nebolo možné, lebo v mysli tých ľudí bolo úplne iná vec, že čo som ochotný zdieľať. Hej. A momentálne tí ľudia zdieľajú ďaleko viac a je to prirodzenejšie a sme povedzme viac otvorení, že aký máme politický názor, čo robíme, aké sú naše koníčky, hobbies a tak ďalej. Ľudia sú veľmi akože proti tomu, aby niekto to o mne vedel. Hej. Ja mám tiež kamarátov, ktorí sú zarytí anti-facebookári. Ale ako mňa to netrápi, lebo ja ľuďom, tým, ktorých si ich pridá, ja im dôverujem, že to informácie, ktoré tam zdieľam, že sú to moji, aj keď sú to len Facebook friends, hej, že je to OK. A ja keď prijímam niekoho do práce, tak samozrejme si ho čeknem na Facebooku, aj keď teda nie je to môj priateľ. Ako vidím, že v ktorých je skupinách, tak keď vidím, že v skupinách nejakých, ja neviem, ktoré sú rozporuplné alebo niečo, tak to tiež povie o tom človeku niečo. Hej? Alebo zároveň, keď niekto nie, alebo máme tie profesné siete sociálne, LinkedIn, hej, a tak ďalej, ja vidím hneď životopis toho človeka, čo robil a tak ďalej, má tam nejaké referencie na seba, tak si vzbudzuje vo mne väčšiu dôveru ten človek, keď tam je a má tam viac tých informácií o sebe, a profesných, alebo teda súkromných, a ako ja si myslím, že to svojím spôsobom pomáha, hej, k dôvere. Vlado, chceš ty ešte krátko? Dobre, vďaka. No. Ja by som k tomu ešte chcela povedať, že všetkého veľa škodí, ale keď je to v určitej miere, tak si myslím, že je to v poriadku. Čo sa týka Facebooku, tak my sme na internete, pre nás je Facebook, môžem povedať, že možno jeden z úžasných marketingových nástrojov, ako sa prezentovať, či už dobré alebo zle. Častokrát tam nájdeme veľmi úprimné odpovede o tom, že či sa niekomu naše služby páčia alebo nepáčia, a myslím si, že sú dôveryhodné, pretože naozaj tam niekto sa nebojí povedať. Na druhej strane si myslím, že to, čo tu kolega hovoril, že tej digitalizácii a tomu, kam sa posúva ten svet a ako tie mladé decká dneska žijú s tými počítačmi, že proste tomu jednoducho veľmi ťažko zabránime. Ale určite si treba dávať pozor na to, aby to bolo s mierou. Ja sama som na Facebooku.
nepridávam na Facebooku každú minútu to, čo cítim a čo si myslím a čo sa mi páči, čo sa mi nepáči, ale pokladám Facebook za vynikajúce miesto, kde môžem minimálne šerovať fotky a povedzme nejaké zážitky z toho, kde som bola, lebo na to sa ma vždycky pýta strašne veľa ľudí a pri predstave, že to budem musieť 10-krát opakovať stále dokola a 10-krát ukazovať ľuďom to isté, tak to je pre mňa také, že fakt akože waste of time, ale naozaj Facebook pre mňa je ten nástroj, že môžem ľuďom ukázať, že tak tu som bola a toto si chcelo mne vedieť, tak tu to máte to všetci naraz a nemusím to každému opakovať. Ale súhlasím názvom, že všetkého veľa škodí. Ďakujem. Možno sme takí šedivci už s Gabom, teda ja ešte väčší ako on, takže tiež nie som na Facebooku, ale možno by som povedal jednu skúsenosť. Študujem teda tú problematiku rodín a koľko času sú ochotní rodičia venovať, povedzme, sobotné večery, nedeľné popoludňa, hneď po obede, alebo stolovanie. Koľkokrát povie otec a biznismen, ktorý je teda v strese a je doma. Som pre vás, bavme sa, decka, čo aké sú témy. Málo poznám takýchto ľudí. A pri tých akoby výskumoch mojich vlastných som bol veľmi zaskočený, ale aj tak veľmi pozitívne prekvapený. Tu sa hlási, povedzme, do 70% ľudí ku kresťanstvu nejakým spôsobom. A kresťanstvo má svojich starších bratov a to sú, povedzme, židovské komunity. Keď si pozriete, ako žije dodnes ortodoxná židovská rodina, chcem to povedať naozaj, zamyslíme sa nad tým, čo to je za neuveriteľný systém, ktorý funguje už veľa tisíc rokov. Majú zo zákona 52 dní, to sú pre nich soboty, kedy v piatok večer, než zapadá slnko, už všetci z tej partie by mali byť na mieste. Vtedy ani muž, ani žena, ani dcéra, ani syn, nikto nepracuje v tú sobotu. To znamená, všetko je navarené. Dokonca historicky ani otroci, ani zvieratá. Proste sobota bola vyhradená na 4 spoločné akési modlitby, ale oveľa vzácnejšie to boli 4 stolovania. A počas tých stolovaní, obradných stolovaní krásnych, tí ľudia videli do tváre jeden druhému. Vyplakali sa, zasmiali sa. Boli spolu. Okrem týchto 52 dní ešte existuje v ich kalendári takýchto dní raz toľko. Čiže dokopy asi 103 až 105 dní podľa toho, jak sú ortodoxní. Dodnes tieto skupiny ľudí žijú spolu. Celé rodiny. To sú veľké strapce ľudí. To sú mnohogeneračné. Vy ste tu asi jednogeneračné rodiny, keď ste tu mladí. Jednogeneračná rodina znamená, že žijete v tej oblasti sami. My pomáhame v Centre obnovy rodiny slúžiť rodinám, ktoré sa dostali do veľmi ťažkých zdravotných problémov. Maminky väčšinou ochorejú na rakovinu a zomierajú. Máme takých prípadov už viac, kedy sme odslúžili tú záverečnú fázu až do okamihu, keď maminka zomrela a potom sme sa starali o tú rodinu ešte niekoľko mesiacov. Čo je neuveriteľné si všimnúť, tá rodina sa dostane do tak obrovského pretlaku, najbližší príbuzný často stovky kilometrov odtiaľ, brat, sestra nie sú. Je obrovská dilema, čo spraviť. Tak tá žena väčšinou zostane ticho. Naozaj úžasné hrdinky sú to, oni vydržia 2 roky nepovedať o diagnóze. Aby nenarušili ten rytmus, ale v určitom okamihu sa to nedá zakrývať. Začnú sa chovať nejakým spôsobom. Ten manžel samozrejme si to zle začne vysvetľovať, a väčšinou sa rozvádzajú v poslednom štádiu jej choroby. Strašné. Proste ona zostane úplne osamelá, vie, že končí za chvíľočku, zostanú už len deti a ten muž buchne s dvermi a povie, však posledného pol roka alebo rok s tebou ani nežijem, ani sa s tebou nerozprávam a tak. A nekomunikujú. A tá totálna osamelosť, tým, že oni nemajú miesto zdieľať, a to, čo krásne Vlado hovoril, my nie sme akoby vychovaní hovoriť o tom, čo prežívame. Tak z toho hrdinstva nakoniec zostáva jedna obrovská trauma. Mali sme obdobie, kedy sme sa snažili slúžiť im do zodratia. Bola to veľká škola, zaplatili sme za to veľa, ľudia nám vyhoreli, tí, ktorí slúžili. Dnes to robíme tak, učíme ich objať ten kríž spolu. A sme tam na dobu určitú, vždy povieme, my nastupujeme vtedy a končíme vtedy. A to nastavenie naše je, ideme vám pomôcť zdieľať to veľké tajomstvo bolesti, aby ste ho objali a skúste. To je možno to najväčšie bohatstvo, ktoré je vám teraz, keď ste ešte tu spolu dopriate.
Takže preto si myslím, Facebook, a Gabo nádherne hovorí priateľstvo, a tak poviem, vzťah sa dá vytvoriť len face to face. Nie Facebook to Facebook. A prosím vás veľmi, skúste to, čo sa deje s vašimi vzťahmi, ktoré sú už len e-mailové. Totižto tam len 10% informácie, to slovo, vás spája. Už telefón, ako Gabo hovorí, že na pevnú linku, už počujete hlas. Plače, smeje sa, smúti, hnevá sa. Ale na to, aby sa vytvoril vzťah, potrebujete celého človeka. Jeho potrebujete vidieť, cítiť, dotknúť sa. Naozaj dotknúť sa a smiať sa a plakať spolu. Až vtedy sa dejú vzťahy. Všetko ostatné je instantné. Proste to je prášok, ktorý zaniká. V tom víre života, jak sme, tak pozývam vás, platíme za to najväčšiu daň. Dnes nás svet štve, hovorí, hodinky sú to najdôležitejšie. Ja vás chcem pozvať, kompas je to najdôležitejšie. Nie hodinky. Ale keď sme zošaleli z tých hodín, tak potom není čas. A máme platiť tým najvzácnejším. Áno, plaťte tým najvzácnejším. Majte čas na svojich blízkych. Majte čas na priateľov, na priateľky, na partnerov, na deti. Majte čas. Totiž toto inak sa nedá vzťah vytvoriť. Lebo dôveru nevybudujem inak. Ja musím vidieť toho človeka. Keď ho nevidím, není stopa. Takže možno také chmúrne, sivovlase, ale prepáčte. Je to moja skúsenosť zo života, osudov mnohých ľudí. No keď není čas na vzťah, tak ten zaniká. Mne utrhne bok, keď to nepoviem, ale Nech sa ľúbi. Ma, že? Nech sa páči. Super, OK, tak ja to poviem bez mikrofónu teraz. No veď práve. Mne sa zdá, je to veľmi hodnotné, čo rozprávaš a je to naozaj tak. Problém, ktorý vidím ja, je, že keď do niečoho investujem, napríklad do vzťahu alebo do Facebooku, robím to preto, lebo mám z toho nejakým spôsobom slasť, lebo je to pasia. Lebo z toho je marketing, to znamená zase slasť a pasia. Ale niečo je oveľa ťažšie prekúsať sa k pocitu slasti a pasie, lásky, cez ten medzistupeň, ktorý je síce nie tak povrchný ako nejaká facebooková komunita, kde sa rozpráva o trenkách, ale je to o tom, že kým ja mám radosť z toho, že som s mamou, s otcom pri stole, tak tam je to hodne bolavé. Lebo to znamená, že tam nie je len to, že tam je radosť, ale tam je aj kopec krívd, sklamaní, frustrácie, nepozornosti a nevypočutia. A ja si myslím, že potom automaticky tiahneme k tomu, že zapneme televízor, že ideme na Facebook, pretože to je strašne ťažké. Ono to není len také lákavé mať... A ja môžem povedať za seba, ako ja mám kopec nedokončených biznisov s mojou matkou. A oveľa radšej by som bol, keby boli vyriešené. A teda mám za sebou 6 rokov psychoterapie, 150 hodín na gauči a stále ako niečo nedopovedané, niečo bolestivé. Toto je podľa mňa dôležité, aby zaznelo, že to není len o takom jednoduchom. Nie. Ja hovorím, predstavte si 103 dní v živote byť s tými, ktorí vám najviac ublížili, jak Vlado hovorí. To je 103 dní, žiješ spolu jedna rodina, štvorgeneračná až. To sú vnúčence, rodičia, ich rodičia, často aj prarodičia. Na jednom mieste. A komunikujú spolu. Není to jednoduché. Áno. Platí sa za to určite veľa. Je to práve, tu je ten stred kultúr. To je tá gadžovská kultúra versus cigánska kultúra. To je úplne nepochopenie a videnie z iných perspektív. Ja som si uvedomila ten rozdiel až vtedy, keď som začala žiť s partnerom, ktorý je gáčo, čistokrvný gáčo a ja čistokrvná cigánočka. A tým, že sme začali spolu žiť a dennodenne preberať rôzne veci, tak sme prišli na to, že čo je vlastne iné a prečo to je. Pretože my vidíme vždy len ten dôsledok, ale málo kto sa z nás zamýšľa, že prečo to tak je. Moja mamina, dlho som nevedela, prečo moja mama varí denne 45 rezňov a robí 3 chody a je schopná celý svoj dôchodok minúť v priebehu 1 hodiny, len čo sa otočí na poštu a naspäť.
a pritom to všetko navarí a doma sú traja. A viem, že to zjedia všetci ostatní, len nie my doma. Ja som začala fungovať, alebo začala som... Mamina nikdy nemá peniaze a obávam sa, že ani ich nikdy mať nebude. Ja som začala ako tak nejako tvoriť si nejaké, že odkladať na horšie časy, ale dlho som to nevedela. Dokonca už keď som mala prácu a už keď som mala vzdelanie, tak ja som sa naozaj začala učiť odkladať peniaze 4 roky dozadu. 5. Až vtedy, keď som mala vedľa seba gáča. Až vtedy. To je prvá vec. Druhá vec je tá, že ja som začala odkladať peniaze a napraskala som mrázničku a raz prišla moja mamina. Ja som vyťahovala mäso z mrazáku a mama sa na mňa pozrela a začala plakať. Neskutočne začala plakať, inak ona vie hrať dobre plač, veľmi dobre, ale toto bol taký naozaj, že tichučky, veľmi taký, čo tak pod kožu zachádza. A dlho som, naozaj niekoľko minút mi trvalo, pokiaľ mi povedala, čo sa deje. Pozrela sa na mňa a mi hovorí, že Kristinka, povedz mi, čo som to ja vychovala za dcéru. Povedz mi, aká som to ja mamka. Vôbec som nechápala. A potom sa na mňa pozrie a hovorí, ako ty môžeš večer čo večer zaspávať s tým, že máš plný mrazák mäsa, keď vieš, že o kúsok ďalej sú rodiny, ktorí večer nemajú čo jesť. Ako ty sa ráno môžeš zobudiť a pozrieť sa do zrkadla a usmiať sa na seba, keď vieš, že tam sú ľudia, ktorí trpia. Ako som ja mohla vychovať takúto dcéru, ktorá myslí iba na seba. A ja som mame povedala, hovorím, mami, ale chápeš, to je pre moje deti. A kto dá mne, keď ja nebudem mať? Mama sa vtedy na mňa pozrela a mi povedala, nikto, lebo ty nedávaš nikomu. No to ste hovorila na tej besede už, ale to možno není typické pre tú komunitu celú. Je to veľmi... Je toto veľmi typické, pretože z toho pramení to, že keď oni v jeden deň majú všetci rodinné prídavky a všetci sociálky, tak oni všetci tie prídavky a tie sociálky v ten deň minú. Maximálne im zostanú na 2 dni, lebo všetci idú dávať iným. Pretože ten cyklus je pre nich taký, že keď mám, dám, nemám, nedám. Takže oni, keď v jeden deň majú všetci, tak dajú. A je toto žitie naozaj pre ten jeden deň. Ja neviem, prečo 21. neprišli oni do práce. Je to kopec tých vecí, ktoré takisto, keď sa pozerám do telky a vidím tam cigánov, ktorí niečo ukradli a niekoho, ja neviem, obrali, takisto si ja poviem, že no, dobre, zajtra sa už na mňa predávačka v obchode neobzrie. Ale prečo tí, ktorí sa snažia a prečo tí, ktorí nejakým spôsobom vnímajú, že je dôležité budovať dôveru, majú trpieť za iných, pričom jediné, čo majú spoločné, je naozaj tá farba pleti možno. Ďakujem pekne. Ešte Vlado by chcel poznámku. Jednu vetu. Ja si osobne myslím, že toto je hodne práca na našich nenaplnených očakávaniach, ktoré máme voči tejto komunite. A ja mám také zásady pri práci s nenaplnenými očakávaniami. A to je, môžeš si ich ponechať a myslieť si, že budú splnené. Nie som si istý, či to je najideálnejšie riešenie, pretože nás to všetkých bude trápiť ďalej. To druhé je, ak mám nenaplnené očakávania, môžem ísť v ústrety a skúšať sa dohovoriť, porozumieť si a naplniť to očakávanie. Obávam sa, že toto je ťažká cesta a myslím si, že tiež nie je jednoduchá, teda ako je nie jednoznačná. A ešte je cesta, môžeš si ho ponechať a zároveň pracovať na jeho prijatí, na prijatí, že nebude naplnené. A zariať sa. A to je potom tá ďalšia cesta. Čiže čo môžeme robiť pre seba, vtedy, ak mne zlyháva
to očakávanie, že skúšam a napriek tomu mi ten Róm nepríde na ten posledný deň do práce. Takže to je potom výzva nie pre Rómov, ale pre nás. Super, ďakujem.